Čaute, čaute. Je tu opäť môj obľúbený kus brazílskeho stehna, čikaňa. Tento všeobecne obľúbený a univerzálny kus mäsa sa teší veľkej obľúbe, pretože má úžasnú chuť vďaka tuku, ktorý vlastne na tom stehne máme. Trošku si ho narežeme, nech sa nám lepšie vypeče. A dneska vlastne si prichystáme recept s pečenými batátmi, ktoré si takto šupneme do ryby zatiaľ, kým to budeme chystať. A nám zatiaľ pomaličky urobia, aj rýchlo, batáty sú rýchlo hotové. A so salzičkou. Salzičkou z červenej cibulky, z papričky, cesnaku, olivového oleja a limetky. Takže štandardne by sme si mohli prichystať mäsko, nasolíme ho hrubozrnnou solou. Používam dneska modrú perskú sol. Perskú soľ. Nasolíme poriadne z každej strany. Šupneme na rozpálený grill. Za tento čas si prichystáme našu spomínanú salzičku, na ktorú si nachystáme polku červenej cibulky, kúsok papričky, spomínaný cesnačík, spomená to zeleninku si nakrájame extra najemno. Papričku, na čo najjemnejšie kostičky, krásne. Šupneme tam aj jednu paradajočku. Do misky. Takto. Trošku na dole. Šťavu polky limetky. Umiešame, necháme potom natiahnuť. Teraz si skontrolujeme pikaňku, ktorá by už mohla mať krásnu zlatistú farbu, ako vidíte. Urobí trošku krajšie. Zemiačky zatiaľ vnútri v párebe sa pečú. A do salzičky by som dal ešte aj trošku bazálky a petržlenové vňaťky. Salzičky. V neposlednej miere osolíme. Dobre, salzička je nachystaná, krásna farebná.
Teraz sa trošku povenujeme mäsku. Ako viete, píkania je časť zo stehna, z hovädzieho stehna, to vlastne špička vrchného šálu. A napriek tomu, že sa nenachádza v žiadnej chrbtovej časti, ako skoro všetky stejky alebo hlavne stejkové rezy, tak sa vyznačuje extrémnou jemnosťou a textúrou priam až podobnou sviečkovej. V kombinácii s chuťou tuku je to nezabudnutelný zážitok. Takže trošku si to ešte počkáme, prípadne si môžeme zemiačky otočiť. Sa nám tiež krásne pečú. A za ten čas si dáme jedno malé pivečko. No, píkaňku si otočíme na druhú stranu. Vyzerá, že by mohla byť. V rámci možností ju tiež vypečeme aj z tejto strany. Môžete si spraviť pomôcku, cihlať. Vás bolí ruka, alebo si potrebujete odskočiť. Ideme do finále? Dobre, čiže pokiaľ aj píkaňka je z tejto strany hotová, sa vám pozdáva, keď ne, dajte ešte pár minút alebo sekúnd. Srandičku vrátim. Kontrolujeme si zemiačky, už vyzerajú tiež OK. Takže dajme si píkaňku na bok zase oddychnúť, trošku stejčík dáme z hlavného tepla dole. Pripravíme sa na servírovanie zemiačkov, ktoré ako vidíte sú už mekučké. Vystavíme si batáty. Na bok dáme našu farebnú salzičku. A prichystáme stejčík. Porciu si prípadne môžeme rozdeliť aj na dve časti, čiže by sa z takéhoto rezu kľudne najedli aj dvaja. V prípade, že by sa jednalo o veľkých hladošov, robí to aj pre jedného, avšak keď si zoberieme, že prílohu máme značne bohatú, aj uhlohydráty, aj vitamíny,